Máme tu predné svetlomenty na BMW E46 Coupé s nainštalovanými LED žiarovkami o výkonu 22 W, ktoré sú výkonnejšie ako klasické žiarovky a približujú sa k xenonom. Takže skúsime to zapnúť. LEDka sa nám rozsvietila okamžite. No na stene môžeme vidieť, že kreslí pekný kruh, presne ako pôvodná žiarovka. S tým, že na videu to asi nevidíte, ja som to porovnával, ale toho svetla je naozaj viacej. Svetlo je krásne biele. Zopína sa okamžite, netreba žiadne čakanie ako to býva pri Xenone, takže môžete vidieť, že ako rýchlo sa zapne a vypne. Je to otázka sekundy. Okamžite nabieha na plný výkon. LEDka uchytená štandardne ako aj pôvodná žiarovka zo zadnej strany. A teraz vám ukážem samotnú žiarovku, ako vyzerá balenie. Takže tu máme balenie LED, sady LED svetiel. Každá žiarovka má svoj chladič aktívny. Ten sa pripevňuje z vnútornej strany svetla. Tu je napájací zdroj. Je dosť malý, takže dá sa skryť vo vnútri svetla. A tu je samotná LED žiarovka s tým, že obsahuje najvýkonnejší 22W Samsung čip. Je tam iba jedna LEDka. Z toho dôvodu, aby nebol porušené ohnisko, tak LEDka sa nachádza presne v tom mieste, kde sa nachádza vlákno na žiarovke. Spredu neoslňuje, tam rovnaká čiapočka ako pri klasickej H7. Čo som skúšal, tak naozaj táto LEDka je najlepšia a najvernejšie nahrádza klasické žiarovky. Myslím, že to je lepšia alternatíva ako Xenonové výbojky.